Akvarelová maľba rieky. Téma dnešného dňa na Inktobri je plitčina. My sme sa teda rozhodli jednu namaľovať pomocou akvarelu. Začali sme tým, že sme si takýmto spôsobom vytvorili kamene. Maľovali sme mokré na mokré a tým pádom sa nám farba pekne rozpíjala a tu sme potom dosúšovali servítkou. Pomocou detailového štica sme domaľovali zo pár detailov a máme hotové.